Riziko pití syrového mléka. Osobne po tom, čo sme si všetko zažili, by som surové krávské mlieko zo zdroja, ktorý nepoznám, nekonzumoval. Tuto vznikajú dva tábory. Sú to zastancovia konzumácie surového mlieka, sú zastancovia pasterizácie. Zbytočne tam vznikajú nejaké konflikty, pretože si myslím, že tí, ktorí odporúčajú konzumáciu pasterizovaného, vedia, že to surové má väčšie benefity, ale tým, že je to väčšinou odborná verejnosť, tak poukazujú na všetko možné, čo môže byť zapričinené konzumáciou surového mlieka, a oni majú pravdu v prípade, že ten chovateľ nedodržuje určité hygienické štandardy. Áno, ako fakt tie choroby sú tam v reáli. Ak ten človek, ktorý dojí tú kravu v nehygienických podmienkach, nedokáže robiť nejakú dezinfekciu alebo čistenie toho vemena, nedá mlieko do čistej nádoby, neschladí ho tak, jak ho má, je tam veľmi veľa faktorov, netestuje si to mlieko, nerobí si celkový počet mikroorganizmov, čiže vôbec netuší, že či to jeho mlieko, ktoré vyprodukoval, neobsahuje nejaké patogény. Existujú spôsoby, ako zistiť, či to mlieko je v poriadku, a to tým, že si vykonávame pravidelné testy. Napriek tomu riskujeme v tom, že ak by bola kráva nakazená encefalitidou, tak tomu nezabránime. To všetci, ktorí pijú surové mlieko, si musia uvedomiť,